Welcome to my channel, Beatrix, Florida. Buckle up and enjoy this special Halloween video. Haló, ahojte. Dlho sme sa nevedeli, nepočuli, ale som späť, a to s halloweenským vydaním. Vybrala som sa do Universal Studio v Orlande, a to na halloweensku hororovú noc. Táto akcia sa odohráva v Orlande, trvá celý mesiac september a október a za tento celkovo krátky čas toto podujatie navštíví okolo 1,5 milióna ľudí. Hororové noci sú každoročnou akciou už od roku 1991 a počas rokov sa konania mierne menili, ale základ zostáva ten istý. A to tematické prehliadky strašidelných domov, zóny strašenia a živé show. Lístky sa pohybujú už od $60, ale dokážu sa vyšplhať až do $450 na osobu. Záleží, ktorý level služby si vyberiete, sú napríklad možnosti VIP lístku s personálnym sprievodcom, alebo lístky, ktoré vám umožnia nahliadnúť do zákulisia strašidelných domov a podobne. Ja osobne som zakúpila základný lístok na jednu noc od 7 do polnoci. Boli v tom zahrnuté prístupy do strašidelných domov a stálo to $120 na hlavu. Ja som sa bohužiaľ do žiadneho strašidelného domu nedostala, keďže čakačka na tieto akcie je aj 2 hodiny. A tak sme sa rozhodli len prechádzať dokola, nasávať halloweensku atmošku, dať si nejaký ten street food, drink a šli sme domov. Ale ak však máte zakúpený Fastpass lístok, tak je možné túto dobu čakania skrátiť na 20 minút. Strašidelných domov, alebo ak chcete Haunted Houses, je väčšinou okolo 10 a sú inšpirované s filmovanými horormi. Efekty v takýchto strašidelných domoch zahrňajú znížené stropy, úzke chodby, závesy, náhle výbuchy, krik, plač a dokonca aj čuchové výzvy. A to všetko nie je pre slabé povahy, všade okolo nájdete varovania pre ľudí so slabým srdcom, úzkosťami alebo inými zdravotnými potiažami. Areál je obrovský, pôsobí ako malé mestečko a tieto zábery sú stále iba z predmestia. Tak a tuto sa už blížime k hlavnému vchodu, kde začínajú svetelné a zvukové efekty hororovej noci. Je asi dobre vedieť, že v strašidelných domoch nie je povolené filmovať alebo fotografovať. Taktiež by ste nemali mať masky, ktoré vám zakrývajú tvár, aby bolo jasné, kto je herec a kto je hosť. Rada vám predstavím niektoré zo strašidelných domov, len aby ste mali predstavu, ako to vo vnútri asi vyzerá. I left you to die. You saw them, didn't you? Yeah. Ako prvý z domov spomeniem Jason Universe, ktorý je ikonický hororový zabijak Jason z filmu Piatok 13. a bude ťa prenasledovať hmle za sprievodu výkrikov a plaču. Ďalší dom je Fallout, inšpirovaný videohrou. Vstúpiš do postapokalyptického sveta po jadrovej vojne, kde radioaktívne beštie a zničené mesta číhajú na každom rohu.
El Artista je umelcov dom posadnutý duchom majstra, ktorý používal skutočné ľudské tela ako sochy. Dolls je dom plný znetvorených bábik, ktoré sa sami hýbu, efekty zrkadiel, detský smiech, tikajúce hodiny, ktoré vytvárajú mrazivú atmosféru. Grave of Flesh je dom, kde sa živí a mŕtvi zliali do jedného. Kostlivci, snité telá, vôňa vlhkej zeme a kvapkajúca krv. No a ešte by som chcela spomenúť Terrifier, ktorý patrí medzi najobľúbenejšie a najstrašidelnejšie hororové domy. Je vraj extrémne desivý, plný krvi, klaunov a výbuchov. Tento dom sa odporúča len pre tých najodvážnejších. Všade vás budú nabádzať, aby ste si stiahli aplikáciu Universal Studio, na to, aby ste si mohli pozrieť mapu areálu, čakacie doby na strašidelné domy, či objednať si jedlo v reštauráciách. Ale popravde aplikáciu nepotrebujete, mapu si viete stiahnuť z ich web stránky a jedlo objednať aj bez toho. Za nenápadnými stenami objavíte magickú časť parku založený na knihách a filmoch Harryho Pottera. Toto je len jedna časť z troch, každá v inom parku. Všetko je prepracované do najmenších detailov, budovy, kostýmy zamestnancov, zvuky a vône. Uvidíte draka na streche banky chrliaceho oheň, sovy pri Rockforte či vlak Sparrow na stanici King's Cross. Prvá Harry Potter časť bola otvorená v 2010 roku a posledná len tento rok, 2025. V tejto konkrétnej časti, ktorej sme boli my, je možné nastúpiť na Hogwarts Express, čiže čarodejnícky vlak, kde môžete zažiť 3D scenária známe z filmov. Nájdete tu hromadu autentických predajní a reštaurácií, kde môžete ochutnať tradičné britské jedlá ako fish and chips, čo je vypražaná ryba s hranolkami, či populárny butterbeer. Každá budova v šikmej uličke je navrhnutá tak, aby vyzerala mierne nakrivo, staro a čarovne. Omietky sú taktiež ručne maľované. Väčšina obchodov je plne funkčná, môžete do nich vojsť a zakúpiť si sladkosti alebo čarovné prútiky.
Výstavba tohto projektu trvala zhruba 3 roky za podpory stoviek architektov, umelcov a dizajnerov. Mnohí z nich pracovali v Anglicku na reálnych filmoch Harry Pottera. Odhadovaná cena výstavby len tejto jednej sekcie je $400 miliónov. Celá zóna má asi 8 hektárov. Harry Potter je najdrahšia a najnavštevovanejšia sekcia v parku. A ešte taká malá zaujímavosť, Felixov autobus, ktorý je pred touto sekciou, bol privezený z Anglicka a upravený pre park. Natočila som ešte pár záberov na ceste z parku. Dnes to bude odo mňa všetko. Ja len dúfam, že ste sa niečo nové naučili. A uvidíme sa na budúce. Bye bye!